Nie len počúvať. Myslím si správne, ak som pochopila, čo on myslel, že hovorí. Že to dnes, ale tak ide super. Ale hlavne uhádnuť. Hoci aj Belý kvet umrel Brežnev už ho hneď. Rukami, nohami. Tak sa prisaje aj rukami, aj nohami. No a teraz kto toto vysaje? Inkognito. V sobotu o 20:45 na Wow.